pozrieť, ale toto neviem, či zvládnem sám. Pozriem, kde je Juri, lebo videl som na Instagrame nejaké storky. Kokos, však to vyzerá ako tento hotel. No idem ho pozrieť. Ó, a mám ťa. Počkaj, zavolám ti. Takto sa vyhýbať práci. No určite, ty vole. Kokos, zrušil ma. Ó, počkaj. Zlatinko teraz nie, prosím ťa. Jaké zlatinko? Čo? A hádaj, prečo som prišiel za tebou. No ja tam vidím pri hoteli to auto zaparkované, takže ja tak trošku tuším. Ja som dúfal, že si o to celé oddychnem na chvíľu. Vitaj v realite. Dnes mám totiž to nový Renault Scenic a potrebujem z hodou okolností nejakú pomocnú ruku. A hádaj, na koho som si spomenul. Netuším. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Tak priatelia, videli ste to sami. Zabralo mi to kopec času a námahy presvedčiť Juraja, aby teda sa pripojil ku mne na palubu tohto nového auta. Nechal som sa nakoniec. Si aj prezloč? Ešte som sa aj obliekol, to som mal nachystané na romantickú prechádzku so ženou večer. Tak nebude romantická prechádzka, ale bude romantická jazda. Scenická. Scenická, ale doslova, pretože ideme v novom Renaulte Scenic a navyše sme v južnom Španielsku, kde tých scenérií je strašne veľa. Takže dve v jednom, také príjemné si dostalo do mňa. Ale áno, nie je to až také zlé, musím povedať, že aspoň uvidím viac. A môžeme sa hneď vrhnúť na históriu, že čo to vlastne ten Renault Scenic je. Určite si ho pamätáte, buď ste ho vlastnili, alebo ste sa v ňom viezli, alebo jeden z vašich susedov to mal, pretože je to extrémne populárne auto, ktorákoľvek generácia. Ale čo si najčastejšie vybavujem, tak asi to bude prvá, pretože tá bola celkom prelomová. Toto je mimochodom už piata generácia, aj keď Renault to teda berie tak, že začínajú ako keby na čistom liste papiera. Pretože toto auto má veľa prelomových riešení a minimálne na túto triedu prelomových a môžete zabudnúť na to, čo ste o Scenicu doteraz vedeli, pretože viac menej neostal kameň na kameni, dá sa tak povedať. Áno, je to pravda. Máme tu v podstate teraz nový Scenic, vychádza z Renaultu Megane elektrického. No a je to tiež elektrické auto. A celé sa, prekvapenie. Čo sa týka tej filozofie, možno ste si všimli z tých záberov na to auto, že už to nie je to MPV, ako bolo doteraz. Už je to viac taký hatchback, možno trošku crossover, možno trošku SUV, ťažko povedať. Ale je to ináč veľmi pekné auto, mne sa páči, proporčne veľmi pekne vyvážené. Od elektrického Meganu podrastlo, má o 10 cm dlhší rázvor, je priestrannejšie. No a ak sa pýtate, že čo sa to zase stalo s tým legendárnym Scenicom, že prečo už to nie je to MPV, no hádajte prečo, pretože MPV sa nepredávajú. A Renault by bol hlúpy, keby sa snažil na trh pretlačiť niečo, čo už dnes nie je populárne. Dnes sú populárne SUVčka, crossovery a tak je v podstate úplne pochopiteľné, že aj terajší Scenic je trošku iný, ako bol predtým. Ale stále je tu pár šikovných nápadov a v prvom rade je tu presne ten priestor pre 4, dokonca aj 5 ľudí a ich batožinu. Presne tak. A toto je jedna z tých vecí, ktorú si Scenic preniesol úplne z tej prvej, druhej, tretej, štvrtej až sem do piatej generácie, pretože už prvá generácia bola tak dosť revolučne postavená. Totiž toto auto bolo navrhované znútra navonok. Niečo ako Multipla bola kedy, ale... S lepším výsledkom. Áno, s lepším výsledkom musím povedať. Minimálne, čo sa týka vizuálu. To znamená, že najprv dizajneri nakreslili to vnútro. A tuto to platí tiež, pretože táto platforma, na ktorej to auto stojí, je totálne rovná. A keď teraz opäť nostalgicky vzdycháte, že no ale Scenic nikdy nebol SUVčko, tak musím povedať, že nemáte úplne pravdu. Existovali aj verzie, ktoré boli čisté SUVčka. Napríklad v prvej generácii to bola RX 4, teda bola to štvorkolka. V tejto generácii štvorkolku nedostaneme, alebo teda minimálne zatiaľ sa o tom nehovorí. A aj v druhej generácii, už síce nebola štvorkolka, ale opäť bol dvihnutý Scenic, ktorý pripomínal SUVčka. No a toto ide v jeho šlapajach ďalej, pretože dneska sú tie crossovery veľmi populárne a Juraj veľmi dobre zastal na stopke, berte si príklad. A mimochodom taká marketingová vsúka, tento Scenic je už momentálne ovenčený aj titulom Autoroka 2024
A paradoxne, nie je prvýkrát. Prvýkrát dostal titul Auto roka v roku 1997. To bola vlastne tá prvá generácia, kde porota naozaj ocenila práve ten revolučný prístup k návrhu karosérie a toho priestoru pre život posádky. No a teraz sú podľa mňa dôvody na titul Auto roka aj trošku iné. A Juraj nám teraz prezradí, že ktoré to napríklad môžu byť. V prvom rade si všimnite, že Francúzi sa nesnažia za každú cenu odlíšiť elektromobil od spaľovacích aut. A aj keď toto auto nepotrebuje reálne masku chladiča, tak ju má ako keby vytvorenú takouto 3D štruktúrou. Podľa mňa to vyzerá úplne perfektne. Čo sa týka celého auta, tak Scenic má oproti elektrickému Meganu rázvor predĺžený o 10 cm. No aby ste to dostali do takej zaujímavejšej perspektívy, predstavte si, že tento Scenic má dlhší rázvor o 5 cm než Renault Espace, ktorý máme mimochodom vo Volante TV na dlhodobý test. Pod podlahou máme až 87 kWh batériu, ktorá tomuto autu dodá dojazd až 625 km. No, ja viem, veľa ľudí je už dnes v spojitosti s elektromobilmi trošku alergických na slovo ekológia, avšak tu sa patrí zbystriť pozornosť, pretože Renault spravil naozaj veľa krokov preto, aby bol v rámci aj tých elektromobilov čo najekologickejší. To, že sú vnútri recyklované materiály, to je asi samozrejmosť. Recyklované je však aj sklo, čo už nie je až také bežné. No a napríklad zaujímavé je, že ani elektronika, ani elektromotor a ani batéria v sebe neobsahujú vzácne kovy. Renault sa totižto dokáže zaobísť bez nich. No a napríklad zaujímavé je, že elektromotor má cudzie budenie, to znamená, že vôbec nepoužíva magnet. Renault Scenic je dostupný iba s predným náhonom, no napriek tomu má veľmi dobrý priemer otáčania, iba 10,9 metra. Poďme sa ešte pozrieť dovnútra. Tí, ktorí poznáte elektrický Megane, tuto veľa zmien nie je, stále tu máme krásny vzdušný interiér, pekné dvojdisplejové usporiadanie, s tým, že tento displej je trošku natočený viac na mňa. Sú tu fyzické tlačidlá na ovládanie klimatizácie a dôležitých prvkov. Máme tu takmer 39 litrov odkladacích priestorov. Je tu taká variabilná schránka, ktorú si môžete prispôsobiť podľa seba. Je tu veľmi hlboká schránka pod lakťovou opierkou, do ktorej sa zmestí politrová fľaša nastojáka. Naozaj je to také príjemné auto na život. No a zaujímavé fičúrky sú aj vzadu. Tam si ukážeme, že sú tam také špeciálne stojany na tablet a v iných autách môže byť vo výbave dokonca aj normálny stolík. Je tu oveľa viac miesta ako v Megane, hlavne na šírku. Toto auto má 186 cm, no a zväčšil sa aj kufor. Ten má teraz až 545 litrov. Inak s tými ekologickými a recyklovanými materiálmi to nie vždy dopadne dobre, ale musím povedať, že v Renaulte sú tie materiály naozaj veľmi, veľmi príjemné. Vyzerajú dobre, na dotyk sú veľmi hodnotné. Je to naozaj pekný interiér. No ale dosť bolo rečí, mohli by sme sa už konečne pozrieť aj na to, ako toto auto jazdí. Schválne sme vybrali cestu, ktorá je aj cez diaľnicu, aby ste sami videli, že či na mikrofónoch sa napríklad zvýši ten hluk a toto auto vie naozaj upaľovať bez problémov tých diaľničných 130 a tá akcelerácia... Zrychluje na ne veľmi slušne. 80, 90, 100, 300. 110, 120, 130. Pocitovo to ide strašne dobre, ale papierovo máme iba 220 koní a 300 Nm, čo je taký silnejší diesel, ale tá dynamika a hlavne ako je to pekne rozťahnuté tá krivka, to je že wow. Mne je úplne jasné, že pri moderných autách tohto typu existuje veľa predsudkov a veľa mýtov, no ale Renault na niektoré z nich našťastie priniesol veľmi pádne odpovede. Prvý argument odporcov týchto aut je, že sú extrémne ťažké a úprimne povedané majú pravdu. Ale v tomto prípade Scenic priniesol dosť šokujúcu zmenu, pretože už neváži 2,5 tony ako konkurencia, už neváži 2 tony ako tá najlepšia konkurencia, ale tento tu konkrétne s najsilnejšou batériou váži, a teraz sa podržte, len 1890 kg. A ak sa uspokojíte len s tou menšou batériou, a teda aj s menším dojazdom, tak padne vaša váha, alebo váha vášho auta na 1750 kg. A to sa už dostávame do teritoria úplne bežných aut. Ďalším argumentom odporcov týchto aut je dojazd a úprimne uznávam, že vo väčšine prípadov majú pravdu, pretože častokrát ten papierový údaj absolútne nesedí s realitou. V tomto prípade Renault uvádza 625 km a my si za chvíľku ukážeme, či je to pravda alebo preháňanie. Ďalším takým mýtom je, že nech sú tieto auta akokoľvek dobré a výkonné a vymakané, aj tak väčšina súčiastok pochádza z Číny.
No ale Renault tu opäť vsadil na inú kartu. Väčšina súčiastok v novom Scéniku totiž to pochádza z Európskej únie, až 85%. No a teraz sa určite pýtate, a čo batérie, tie sú z Číny? Nie, tie sú made in Poland. Presne tak. Posledným mýtom, ktorý nie tak celkom platí zrovna pri tomto aute, je recyklovateľnosť batérií. Áno, toto je najčastejší argument, ktorý počúvam, že a čo s tými batériami, keď sa skončí ich životnosť? V tomto prípade sa zrecyklujú, pretože sú zrecyklovateľné až na 90%. To je číslo, čo? A teraz, ak sa chytáte za hlavu, lebo ste opäť počuli trikrát za sebou slovo ekológia a nízke náklady, tak vedzte, že túto Renault naozaj to nepoužíva len ako nejaký marketingový blábol, ale snaží sa týmito krokmi eliminovať, povedzme, aj závislosť od ďalších krajín, čo sa týka výroby, čo sa týka materiálov, čo sa týka spracovania. Toto všetko sa snaží robiť priamo v Európe. Teda taká sebestačnosť. Vás ako majiteľa auta to samozrejme nemusí až trápiť do nejakej hĺbky, ale na druhej strane všetky tieto veci sa premietajú vo finále do predajnej ceny auta. Napriek tomu, že jazdíme teraz hore kopcom po diaľnici, máme spotrebu 21,3 kWh na 100 km, ale keď sme si včera dali toto isté kolečko vlastne celé a zmerali sme si spotrebu od hotela do hotela, prešli sme vyše 100 km, ak sa nemýlim, nejakých 110 alebo 120. Boli tam hory, boli tam vyslovene, že rýchle prejazdy, bola tam diaľnica, tak výsledná spotreba bola okolo 18,3 kWh na 100 km, čo je veľmi slušná. No ako môžete vidieť z okolitej krajiny, tak my si to šinieme po španielskej diaľnici. Ideme teda zhruba do tých 130, pretože tu je oficiálne povolená rýchlosť do zhruba 130, lebo všetci nás obiehajú, aj keď ideme o chodbu rýchlejšie. Ale podstatné je, že ja vôbec, ale že vôbec nemusím zvyšovať hlas. Toto auto je extrémne tiché. A my sme tak s Jurajom zisťovali včera, že prečo. A okrem tých mnohých materiálov, ktoré tu sú, ktoré sú teda lepšie, izolujúce, ale zároveň sú ľahšie, tak je tu ešte jedna vec. A to, že samotná podlaha je izolovaná špeciálnym materiálom. Áno, je to tzv. Zvuková kukla, alebo oni to volajú sound cocoon. A to je v podstate to, že máme tu nejaké špeciálne materiály. Celá kabína je ako keby jedna veľká kukla a tým pádom má fantastické zvukovo-izolačné vlastnosti. Je špeciálny izolačný materiál ešte medzi batériou a podlahou. To znamená, že naozaj toto auto je tichučké a zároveň to šetrí hmotnosť. Veľmi nezvyčajne tu máme hliníkové dvere vpredu aj vzadu. Máme špeciálnu kompozitovú zadnú kapotu a aj to je vlastne dôvod, prečo to auto je ľahšie, prečo je ekologickejšie, lebo spotrebuje menej materiálu, menej opotrebováva brzdy a pneumatiky a v konečnom dôsledku je to aj dôvod, prečo to auto tak dobre jazdí. A my sa momentálne už dostávame nad pobrežie do tých hôr a ideme si vyskúšať aj troška tie jazdné vlastnosti, samozrejme v rámci tých limitov, že? A ešte kým Juraj úplne upadne do takého vodického amoku, tak jedna taká vec, ktorá mi ustrelila dekel. Určite poznáte hudobného génia z Francúzska menom Jean-Michel Jarre. Renault ho oslovil, aby vytvoril hudobný doprovod k tomuto autu. Ľudia, ktorí pracujú na tomto aute, pracovali predtým v oddelení Renault Sport alebo Alpine. Viem to, pretože na predstavení elektrického Meganu som sa s nimi rozprával a bol som prekvapený, koľko inžinierov a technikov má za sebou toto športové oddelenie. Oni si nemohli pomôcť a keď ladili podvozky týchto aut, tak proste museli tomu vdýchnuť niečo, na čo boli zvyknutí zo svojej starej roboty. Je to síce kvázi rodinná prednokolka, ale veľmi dobre sa šoféruje a keď sa ocitnete na takej nejakej kľukatiacej sa ceste, ako sme my teraz, tak normálne budete sami prekvapení, že vás to samotné šoférovanie bude baviť. No a teraz pozri sa, tuto máme také krásne dlhé zákruty a máme tu síce ekologické pneumatiky, čiže to bude náš najväčší limit, ale všimni si, že to auto fakt proste zo zákruty do zákruty jazdí veľmi prirodzene, naozaj sa veľmi nakláňa, dokonca takto zo sedadla spolujazca, že tie preťaženia, čo tu zažívame, sú celkom slušné.
Je, ale už deti vzadu, neviem, ak by sa na to pozerali. Možno je to detail, ale vyslovene nám inžinieri včera na prezentácii hovorili o tom, ako sa snažili, aby sa asistenčné systémy dali jednoducho vypnúť. Čiže je tu tzv. Individuálny režim asistenčných systémov, kde vy si všetko nakonfigurujete presne tak, ako to chcete mať. A potom sa k tomuto režimu dostanete jednoduchým dvojitým stlačením tlačidla tuto rovno po ruke, nahmatám ho po slepiačky. To znamená, že v rámci danej legislatívy si myslím, že Renault si s tým poradil extrémne elegantne. My tu máme navyše jednu geniálnu vec na palube tohto auta. Nie je to displej, je to tuto nad nami. Je to táto panoramatická strecha. To je ďalšia vec, ktorú vždy kritizujem u týchto najnovších aut, bez ohľadu na to, či sú elektrické alebo so spalovákmi, je, že najnovšia móda káže mať čo najväčšiu sklenenú strechu a samozrejme bez roletky. A výrobcovia to vždy nejak obkecajú, že viete, ale to je špeciálne upravené, blá, blá, blá. Nikdy to nie je špeciálne upravené. Vždy je to na škodu veci, pretože to teplo jednoducho sa prepúšťa. Ale Renault išiel o krok ďalej. Inšpiroval sa Maybachom a priniesol nám feature, alebo teda po slovensky prvok výbavy, ktorý ma dostal na kolena a dôležité je, že to priniesol do bežného auta za bežné peniaze. Je to samostmievacia strecha, ktorá funguje na základe špeciálnych kryštálov, ktoré vedia zmeniť svoju štruktúru po tom, čo do nich ide prúd a z priehľadného skla sa stane nepriehľadné. Normálne napríklad pri BMW X si môžete vybrať, či tú strechu chcete teda priehľadnú alebo nepriehľadnú celú. On-off, hej? On-off. Tuto je to rozdelené na segmenty a môžete si vybrať, či ju chcete ako keby otvoriť spredu alebo zozadu, či ju chcete mať priehľadnú celú alebo ju chcete mať zatemnenú celú. Keď sme aj zisťovali predbežne tie ceny, tak vôbec nie je drahý príplatok za to. A keď sme dávali dopredu pred natáčaním na Instagram Volant TV video tohto, niektorí z vás sa pýtali aj veľmi správnu otázku, že či je to len zatemnenie také vizuálne, alebo či naozaj prichádza aj k zablokovaniu toho tepla. No, my tu momentálne máme teploty, povedzme, že sa to šplhá k 20, takže nevieme to úplne posúdiť, ale už len ten prvotný dojem, že keď to zatiahnem a utiahnem, cítim to na sebe, že naozaj to blokuje časť toho tepla. Uvidíme v lete, určite sa ešte k tomu vrátime, keď budú výpeky 30+. A tu ma zaujala práve takáto vec, ktorú máš ty pred sebou. Je to ukazovateľ dojazdu. Bavili sme sa o tom dojazde 625 km. Treba povedať, že ten dojazd je vypočítaný metodikou VLTP, ktorá je aká je a proste takéto číslo Renaultu vyšlo. Preto vám Renault ukazuje až 3 dojazdy. Jeden je podľa štýlu jazdy VLTP, druhý je, keby ste jazdili čisto po diaľnici, to je ten najpesimistickejší, no a tretí je vypočítaný z približne posledných vašich 70 km štýlu vašej jazdy. To znamená, že mne ukazuje momentálne auto maximálny dojazd 538 km, diaľničný 292, no a ten reálny podľa toho, ako sme jazdili, 412. Ja si myslím, že toto je veľmi príjemná fičúra a mne sa páči, že je to taký úprimný krok Renaultu voči majiteľom tohto auta. A nálejme si čistého vína, ani v autách so spalovákmi ten odhad spotreby nie je úplne najpresnejší v každom prípade. A toto je asi najbližšie realite, čo som zatiaľ v elektrických autách videl. Inak teraz toto, keď niekto pozerá video, tak si musí hovoriť, že kokos, však to auto má len plusy. Dobre, nie. Poďme to teraz akože skritizovať. Jedna vec, ktorá nemusí každému vyhovovať, je tento roštek, tuto. Viem si predstaviť, že iná postava by si doňho triafala akurát koleno. Ja mám to šťastie, že nie. A možno by som chcel nejaký tunel tuto. Čiže to je taká jedna napríklad vec. Napríklad ako na Espace. Áno, ale zase by si tu nemal toto variabilné. Čiže toto sa mi páči, len tuto by som chcel nejakú lepšiu opierku na nohy. To je mobil taký moderný. Ináč mali by sme ešte nejaké negatívum povedať. No však povedzme, lebo aby diváci neboli takí, že sme to iba vychválili, tak toto sme povedali a čo ešte? Napíšte nám vy, aké mínus tohto auta vy vidíte? Okrem toho, že je elektrické, lebo to samozrejme nám určite niekto napíše, ale to už nemá zmysel riešiť proste. Takéto to je, keď to chcete si to kúpite, keď to nechcete si to nekúpite, basta, nikto vás nenúti, ja vás nenútim. Neviem síce mínus, ale jedno plus ma napadne, ktoré už teda aj na Espace využívam veľmi často a veľmi rád, a to je ten volič prevodovky za volantom na stĺpy. Jo, áno, vieš čo, ja vždy, keď sadnem z takéhoto auta do niečoho normálneho, tak zapínam stierač. Strašne to navýkladáš. A neprehodíš rýchlosť, hej? Rýchlosť stieračo iba. Dobre, Peťo, poďme si to tak rýchlo uzavrieť, hej? Hlavná myšlienka je, toto auto je auto roka. Teraz prečo? Za mňa hlavné dôvody sú toto.
stále je to užívateľsky príjemné a prívetivé auto. Dá sa to normálne ovládať, neotravujete to, jazdí to dobre. Druhá vec je, že je tam taká úprimná snaha o ekológiu aj naozaj vo voľbe materiálov, že to auto nie je príliš ťažké. Proste nie je to len také, že bachneme tam elektrický motor, váži to 2,5 tony, nám je to jedno. Tvárime sa, že ekológia. 0 gramov CO2, hej. No a ten dojazd 625 km, to sme si hovorili, že si trošku rozoberieme. V tomto prípade sa k tomu dojazdu priblížite oveľa častejšie, než v prípade konkurencie, pretože Scenic má revolučnú batériu, ktorej prevádzková teplota je miesto 35 stupňov, čo bolo doteraz, 25 stupňov. 10 stupňov, to sa nezdá veľa, ale... To sa nezdá veľa, ale predstavte si, že tá batéria má asi 500 kg, možno aj viac. A teraz zohriať masu 500 kg o 10 stupňov je veľmi veľká vec. To znamená, že najmä v zimných mesiacoch a proste vtedy, keď je tá teplota nie ideálna, tak tento Scenic potrebuje oveľa menej energie na to, aby tú batériu vyhrial. To znamená, že ono je to možno blbosť, a možno sa to ani neprejaví na tom VLTP dojazde, ale práve že na tom vašom reálnom dojazde, že toto auto proste potrebuje menej energie na dýchanie, na svoj normálny život. A toto je tiež jeden z dôvodov, prečo to auto získalo titul Auto roka. Neriešili dojazd obrovskou batériou a len pácaním ďalších článkov na to. Nie, išli na to rozumne, ubrali hmotnosť a tú batériu pozmenili tak, aby si sama vyžadovala menej energie. Čiže zjednodušene povedané, Renault neodstránil šmahom ruky všetky negatíva elektrických aut, ale krok za krokom sa približuje k tomu, že to auto bude v reálnom svete použiteľné aspoň tak, ako taký bežný priemerný spalovák. A ja si fakt viem predstaviť, že ak tá rodina nie je extrémne priestorovo náročná, to znamená 3 deti a viac, tak úplne v pohode si viem toto auto predstaviť, ako naozaj mať jediné auto v rodine. O, myslíš, že už sme tak dospeli ďaleko? Ak to máš kde nabíjať. No a vy nám teda dajte vedieť, či súhlasíte s našim pohľadom na toto auto. Áno, či nie. A keď nie, prečo? Vidíme sa pri ďalšom videu onedlho. Čaute. Čaute.